statier zakričia hej, hej krčmárno, že nám ešte nalej. Nech lieči muzika aj sveta bôľ, bez nej by žiadny chlap chlapom nebol. No a ty kapela, ešte nám hraj, vínečko, hudba, to je náš raj. Budeme do rána spievať a piť o tom, ako je nám sveta žiť. A hej, keď chlapci spod tatier zakričia hej, hej krčmárno, že nám ešte nalej. Nech lieči muzika aj sveta bol. Ešte predtým, než sa vrhneme na samotné video, nezabudni si hodiť odber a zvonček na náš kanál, aby ti neuniklo žiadne nové video, ktoré pre vás pripravujeme. No a teraz sa už len pohodlne usaď a vychutnaj si dnešné video. Zdravíme všetkých fanúšikov Volania revíru a vítame vás pri našom novom videu. Nebudeme nič ďalej zdržovať a presúvame sa rovno po balík, ktorý potrebujeme previesť do revíru. Čo, Peťo, vydrží vozík? Je náš! Už ho vezú. Dedinka malá, na vlčku vystavaná. Taká si mi, veru prekrásna, dedinka milovaná. Už kameruješ? Už, hej. Ahojte, týmto vás zdravíme. Peťo, nie, že ťa prejeja balík. Dal si oný? Gajner bol ráno? A čo, udržíš? V nej všetci žijeme veselo, spievame našu dedinôčku radi. Máme aká si my, veru prekrásna, očina naša drahá. Teraz sa presúvame k zložitejšej časti dnešného videa, ktorou je prevoz sedníka. Ešte pred samotným naložením bolo potrebné pripraviť si priestor, no hneď na začiatku nás čakali prvé komplikácie. Môže byť. Odpoj to, ne? Čo si čúpaš? Zopreme, neč? Vláči. Pod tak ešte pod nohy. Poď ku nej si slik.
Nemôžeš do auta. Tak to stíha. Raz, dva, tri, štyri. Tak je. No, a ja som 5. Keď idem s vami. Však počítať ešte vieš. No, to ja mám rozumiem. To tam máš vedúcich dvoch, vieš, to nemusíš. No, tak Cislík, po 5 eur, keď nám dáš, ideš s nami. ja môžem aj 50? Môžeš. Tak idem po 50 eur. Zoberieme ťa 5 razy potom. I na kopečku stála, plakala, plakala. Jezu, Jezu, Maria, volala, volala. Jezu, Jezu, Maria, Jezus je mine. I bude li to chlape, lebo ne, lebo ne. I bude li to chlape, lebo ne, lebo ne. Na kopečku stála, plakala, plakala. Jezu, Jezu, Maria, volala, volala. Jezu, Jezu, Maria, Jezus je mine. I bude li to chlape, lebo ne, lebo ne. Bude li to chlape, lebo ne, lebo ne. Sa zlákol. Pravím, že teraz keby poletela. Samozrejme sme hneď niekoľkokrát počas cesty kontrolovali, či je všetko v poriadku a náhodou gurtňa nepovolili, aby nám sedník nevypadol. Boďo! Boďo! Z nej by žiadny chlap chlapom nebol. No a ty kapela ešte nahraj. Vínečko, hudba, to je náš raj. Budeme do rána spievať a piť. O tom, ako je nám sveta žiť. Šalalalala, šalalalala, budeme spievať a piť. Šalalalala, šalalalala, ako je nám dobre žiť. Keď chlapci z Potatier zakričia hej, Akurát som to natočil. Napiechuj to tam. Jako tisícovky do polštáže? Je spokojný ten, čo písal komentár, senom treba. Máte opäť toho, čo chcel, že by sme seno prikrmovali? Pozdravujeme ho. Ale nečakal rovno, že toto. Že rovno aj so sedníkom prídeme. To asi nie. Nepredpokladal. Nepredpokladal to, no. Piechuj to tam, jak to tie fialové 500 eurovky z Rakúska. Cislík, pochval sa nám, koľkokrát ťa tento minulý rok zobral brať na polovačku? Jedenkrát za život. Kedy to bolo? 16. maja. 2025? Nie, 2024. To nie je nič moc. Väčšia sranda. Jak sa ti Cislík páčilo na tej prvej polovačke? No výborne, ale kebyže strieľať potom srncovým modemom, keď nechcel sa vymeniť, kebyže ho streliť, tak by sme mali trofej. To je pravda síce. A čo, brat ťa nechce brať na polovačky, že iba raz si bol? No nechcel, lebo on sa nudí, on si vymýšľa, že je chorý. Pána, to nie je od neho pekné. A keby ťa zobral viackrát, vyšiel by si? No to určite, hej. Cislík, ďakujem ti veľmi pekne za pomoc a kúpim ti za to nejakú veľkú čokoládu. Ja nechcem čokoládu, vieš čo chcem?
ísť na polovačku. Ak si toto video dopozrel až sem, chceli by sme ti veľmi pekne poďakovať. Pre viac podobných videí nás nezabudni sledovať na Instagrame a TikToku a budeme radi za každý komentár pod týmto videom. Vidíme sa na budúce. Lovu zdar!